Na oslavy vojnovej Slovenskej republiky prišlo tak málo ľudí, že sa ani nedopustili žiadnej výtržnosti tento raz. Pokojné správanie sa účastníkov zhromaždenia ospravedlnil hneď na začiatku podujatia jeho hlavný rečník Marián Kotleba takto, citujem. Príde doba a čas, keď nás bude na námestí toľko, že takéto ústupky štátnej moci nebudeme musieť robiť. To sa po nemecky, co to hovorí, es kommt tak. Ale je to zvláštne, títo ľudia ako keby si pomýlili krajinu, lebo bojujú za slovenský štát v slovenskom štáte. Zvláštne. Inak si ho predstavujú. No, ja som sa dozvedela náhodou, že môj bývalý spolužiak, dávno som ho nevidela, sa zúčastnil na oslavách toho bývalého slovenského štátu a náhodou som ho stretla na ulici a hovorím, Jožko, pre Boha živého, ty si fakt tam išiel oslavovať. On povedal, Jož, ja som tam bol, ale nebol som oslavovať. Ja som sa bol pozrieť, kto to tam vlastne je. A ja ti garantujem, že okrem Kotlebu, každý jeden sa tam bol iba pozrieť, kto tam je. Ja verím, že už o rok príde tá doba a ten čas, keď na námestí bude stáť len sám Kotleba. Aj bez tých zvedavcov ospravedlní sa sám sebe za malú účasť a pôjde domov, odkiaľ sa už nikdy nevráti. Ale, pán Kotleba, máte pravdu. Že som sa povedal, ak nás pozeráte, ale to je skoro nemožné. No ale fakt, ja si myslím, že treba veriť. Myslíte si, že nie je tak dlho hore? To vraj hovorieval jeden vojenský veliteľ, takže treba veriť, že príde čas a doba, keď sa všetko u nás obráti o 360 stupňov. No. To hovoril aj náš veliteľ na vojne. Veríš Boha? Sa pýtala jedna vojaka. Nie. No vidíš, a my neveriaci si musíme veriť.